takže je 7 hodín ráno, ja sa pomaly balujem a idem za Migim, Cajdom a ostatnými na stanicu, lebo sa ide točiť. I tak som ten vlog nestiel, teda som musel brať taxík do Kisaku, aby som ich mohol stihnúť. Však mám vystúpať už 10 Čaute, točíme vlog práve teraz na nový album Mighty Miggy. Mighty Miggy telem. A keď chceš, môžeme spíšské natočiť hentu časť. Mighty Miggy má piči, ale to nevadí. Vieš, Ľubíme vás a šírte lásku. Dobre, Kiko, to teraz budeš mať pičovinu sám. Ale tam to bolo zavreté, v tej minulej scéne. Ja som to asi zavral, neviem. No, to musíme skúšať. Otvorené. Dobre, dávaj, nechaj otvorené. Poď. Zdravím, mohol by som si prisávať. Jasne, môžeš kľudne. Poď. Pičovi na taške nemám. Dobre, ja myslím, že ešte raz zapýtam. Jak sedíme pri Mišovi, čiže Kiko pôjdeš tam. Čau. Alebo svoje... Od dnešného dňa som skončil s rapom a robím fotografa aj osobného blogera a je vlastne všetko. Čiže keď chcete, tak hit me up, HTSDPC 8654 985 210 867 SRO a natočím vám vlog aj TikTok. Čítaš knihu? Čo? Myslíš vážne? Staré som si. Počúvaj ma. Dajte si pustiť tú kúpu. Čo je, to nebudem púšťať. Čo ti jebe? Strašne dlhé dve. Však dobre, však to nevadí, však tam Nevadí. kapy. Však si to zrobíš katy okolo toho. Mám tu také čiary. Čo mám zle nastavené? Troška tak, skús, aby To zastavilo tak. zastavilo. Pôjde na Facebook. Facebook Marketplace. Marketplace, Facebook. Hej. Čia. O. Bra. Máš aj detaily, že by vieš ma predať na Marketplace? Nechoď mu aj fejkové zničené fotky. Emo Golf Boy. Čo robí kameraman, keď netočí? Kurím. Kuri kokot ja počatek. Aj tento tu kokot. Ja neviem, čo to robí na piči. Nemám platené za to. To aj zvuk zaznamenáva. Behind the scene pičo. Come on. Hej. Do piči. Serus. No, je 6:16 a máme všetko dotočené. Som v Poprade sám. Tí Bukovia sa na mňa vydzigali. A teraz 25 mi ide autobus. Takže dúfam, že to stihnem, ale keď ne, tak som piči a nemám sa jak dostať domov. Takže jo. Ja si neviem, čo vám tu poviem, takže asi užívajte a toto boli behind the scenes.